Bakoš, 7 Lukáš Bezdický, 14 Pavol Škulavík, 55 Marek Beňo, 69 Matúš Mikáš, 16 Martin Vivilek a 37 Matúš Valenčík. Ale Cibula mu to má ráno. Však to mohol kopnúť na druhú stranu. Peter! Pozor na to, chalani! Zase chalani! Pozor! Výborná žila! Pozor, dozadu, dozadu! Pozor! Výborný Michal! Chod, ešte chod! Výborný chalani, pravo! Nebojte sa! Teraz môžeme ísť teda. Bravo! Hajde to trochu, hej! Mišu, to hezmete, tam môžete! Pozor na to, Pačo! Výborné, Mačej, výborné! Pozor, Filip! Filip! Dobre, poď! Zrazu nemá nikto, všetci ste tam. Daj do brány, Paťo. Áno. Výborný! Daj to tam! Áno! Á, dobrý. Ste zadu. Ejo, 16! Filip! Dobrá. Ruky! Milane, musíš do nej skákať. Filip, musíš, Filip! Ustoj ho! Ustoj! Cúvaj.
Samozrejme výsledok neteší. Hrali sme doma, hrali sme aj s prvým, ale ja tým chlapcom nemôžem vyčítať ani s Pálom. Absolútne nič. Vydali zo seba maximum a na to, že sme hrali s mužstvom, ktoré teda je na špici, odohrali veľmi dobrý, veľmi kvalitný výkon. Chalani dodržiavali taktické pokyny. Dostali sme sa do šancí, bohužiaľ sme ich nepremenili. Oni v 90. minúte excelentným golom zvýšili na 2-1. Ja som milo prekvapený, veľmi milo prekvapený na to, ako sme mali Marotku cez týždeň. My sme nemali jednu tréningovú jednotku, lebo chalani boli chorí, takže obával som sa veľmi, že ako to vôbec vyskladáme na dnes. Chalani sa dali do poriadku, tempo fantastické, zápas, hovorím, nemôžem im vyčítať ani nič, absolútne, skvelé. Takže ja verím, že aj tých chalanov to nejaký spôsob namotivuje k zápasu budúcotýždňovému, kedy tu máme derby, hráme v Nemšovej, kde samozrejme všetkých pozývam. Že tento zápas nám ukázal, že musíme si veriť, máme dobré mužstvo, máme kvalitné mužstvo. A že keď sme kompaktní a hráme jeden za druhého, tak dokážeme potrápiť a zdolať kohokoľvek.